Čaute ľudia, takže už nekončím, lebo jak si napísali preto, ale toto, čo je tam ten komentár, tam si napísali, že 8-krát nie a áno, lebo tak, no. Tí, čo mi napísali, že áno, tak nie sú moji fanúšikovia. A tí, čo povedali nie, ste najlepší a ste boss, takže tak. No tak, nekončím, lebo ak by bolo viac áno, tak hej. Ale nie, vy ste dali nie, to je dobré. No takže budem natáčať videjka, ale neviem jaké, takže no. A možno dneska pôjdeme vonka na ihrisko. Kde to môže byť, no. Na ihrisko a tam budeme hrať na haňačky. A neviem, kto nás bude kamerovať. Teraz neviem. Čakajte. Aha, takto. Lebo tam bude moja kamarátka Evička. A ešte taká jedna. A tak, takže napríklad ja budem naháňať ich dvoch. Ale to musí byť aj. Alebo ešte jeden kamarát príde Jenko a budeme ich naháňať. Takže ak chcete video, tak napíšte pod týmto videom, že chcete, alebo nie, takže hlavne ty, Kevin Carisky. Po ty chceš veľa videá, takže ok. No, takže napíšte, bude veľa hej, alebo áno, tak urobím. Ak bude, že nie, veľa, tak nie. No tak dávajte lajky, odbery a nech dosiahneme, skoro máme 200, ale vy to dáte, ak budeme vyzerať, jasne, že hej. No. Ste boss? Vy to dáte. Jasne, že 100 ste dali, aj 200 môžete dať. A to musím robiť väčšie videá. Tak hej. Ale ak budem veľký youtuber, to budem mať 1 000 000. A nie. No tak dávajte odbery, lajky a také. Čaute.